V dnešnom videu som si zahral The Bridge a pozval som si na to špeciálneho hostia. Čo myslíte, podarí sa nám vyhrať? Pozerajte do konca. Jo, no a dneska tu samozrejme nebudem sám, keďže to by bola veľmi nuda, keďže ja som v bridžoch úplne na hovno. Dneska tu budem s Pomarančom. Čus, ok, akože ja som na tom úplne podobne, takže dvaja zlí hráči sa zase stretnú. Hej, a pokúsia sa vyhrať túto hru. Skúsme najprv takto, vždycky musí byť jeden v obrane, jeden v útoku, tak ja skúsim rašovať prvú. Ale môžeme aj obidvaja ako. Ono sa to moc nevyplatí, hej. Typeček na mňa, ok, už ma hodili. Ok, toto tam úplne divne funguje. Hej. Sorry za nadávky, ak ti to nebude vadiť. Mne vadí, zacenzurujem. To bude sranda švanda. To bude sranda švanda, dám ti iba viacej práce. Hej, presne tak. Ok, tak, to bude sranda švanda. Ne, prečo som ho nezhodil? Ok, idem, yes, som tam, idem, let's go, ľudia, idem, yes! Let's go, here we go! Takže Artvik nám dal. Jeden bod pre nás, ale ešte sa boj nekončí. To ešte len začína byť napínavé. Skús mi teraz ty skôr akože v obrane, aby som dal aspoň aj ja jeden nejaký bod. OK, ako teraz mám to dosť dobre akože rozohľadné. Ako aj ja, no tak už nie. Aha, tak už ne? Tak poď. Teraz to mám dosť dobre rozohľadné. Ja skúsim iba takto s lukom skôr. A ďalší môžeš ísť ty, OK? Teraz ideš ty a ja to idem v obrane. Ale snaž sa! OK, hej, aby som povedal, že ešte horšie jak my. OK. Není tam! Ne, ono je to úplne pred tebou. Kámo, čo? Ja som myslel, že je to, ja som nevedel. Tak idem to ja. Ne, počkaj. Idem to ja skúsiť. Sorry. OK, tak nič. A vyhrali sme! OK. No, ale ja som myslel, že hej, ono to bolo hneď pred tebou. Aha, nevadí, tak nič. Ale ľudia aspoň viem. Aspoň sme si to precvičili, títo hráči ešte boli dosť slabí, ale ďalší hráči môžu byť oveľa silnejší, takže musíme sa, nemôžeme proste poľaviť. Takže najprv vyskúšam rašovať ja, mám mapu a potom ti poviem, kadiaľ máš ísť, OK? OK. Tak ja idem, ja idem rašovať. Hej, ideš? OK. Tak poďme obidvaja, teraz ideme proste, jednému z nás sa to musí aspoň podariť, hej. Idem? Čo to je? Idem, som tu. A čo, ale kam mám ísť? Kam mám ísť, ty vole, kam mám ísť? Pozri sa, musíš ísť takto z boku. Ja musím ísť z boku. Krista, tak už druhýkrát neviem, kam mám ísť. OK, pohode. Zatiaľ prvý bod máme, ešte nám chýbajú dva, aby sme vyhrali. To sa som savenul. OK, toto som dosť savenul. Ne, kámo, toto bolo tesné. OK, teraz skúsim dať ja aspoň jeden. OK, skús. Ne, ja som spadol. Snaž sa, stále sa snaž proste. A čo sa nesnažím? OK, je to 1-1 ľudia, toto ešte bude napínavé. OK, ale tak skúsim dať nejaký bod. Skús. Kľudne si. Au. Tak nič. Ne, ale... Tak skúsim ja. Prečo? Počkaj, jedného som obišiel, druhý tu je, ale idem. Toto dám, ne, oni to kempia, jeden z nich to tam kempí na bejske. OK, takže ja musím dať dva body reálne. Buď v obrane a kempí to tam, pretože aj oni to tam robia. Ale prečo? Ale tak ja chcem dať jeden. OK, tak... Ja to neviem vôbec ani obraňovať. OK, tak ideš ty teraz, OK? Ja to bránim. OK, idem takto trochu po boku, nech ich trošku nabejky. OK, tak ja som tiež úplne na hovno v obrane. Mám to. OK. Ja ešte game over! Pretože on to dal skôr. To čo je? Tak toto bolo dosť tesné. Ale neviem dať ani jeden bod a keď už mám aj tú šancu, tak proste ja idem niekam proste. OK, tak toto sme pofailili, zatiaľ je to jedna výhra a jedna prehra. Tak to je dosť blbé, no. Na začiatku rašujeme obidvaja, ale hej. Na začiatku iba skúmame. Ty si ma krásne zastával. Sorry. Idem. Ne, ja som sa sám zastavil. OK, teraz to trochu kempí. Krista! Je tu? To nie je možné. Ne! Počkaj, my sme vlastne červení, aha. Ja si myslel, že už máme bod. A ja. Len ja som videl na bejske, že je proste tu nejaký tento, proste typek. Ale ja som si myslel, že to si ty, alebo proste, chápeš. Pomoc! Ja neviem, kam mám ísť zase. Idem. Ne! Choď sa to bolo, daj to! Ale však sám si videl, že ja som tam bol. Ale kamo, ja už som to bol úplne, že v tom ako... My sme tam už boli, však hej, my už sme boli úplne na tej bejske proste. Tak ja už som bol pri tej diere, ja som tam išiel skočiť, ale proste oni tedy dali.
Ja som to nejak zastrelil. Ok, tak mi zachránil, ok, tak nič. Ok, idem. Výborne. Kamo, ale ja už som bol proste v tej diere. To sa nedá, ja už nemám hlasivky, ja strašne učím. Hej, rašujem obidvaja. Dobre. Ja som to pofailil. Dával som si žrádlo. Ok, ja som to pofailil. Ach jaj, prvý You bol... are a failure! Kamo, oni majú úplne tie kamo divné skiny. Ok, niekoho som asi zabil. Zabil si ho? Hej, zabil som. Lebo ja dávam gól! Ok, ale niekoho som zabil aspoň, to je ako... Ok, to je mega dobré, pretože ten typek akorát to bol ten, ktorý To však áno, nás šiel. takže zabránil som aspoň jednomu. Hej, zabránil si. Pretože ja som bol dosť pomalý, takže kebyže si tomu ty nezabránil, tak by si už mali... Ok, prespešil som ich obidvoch, idem. A ja už idem. Počkaj, nechaj mi... Sorry. Kamo, ale to sa nedá, ty vole, ten bod niekedy ako... Ok, tak tvoja úloha na dneska je dať ten bod. No tak ale tak to je potom ťažké, keď... Počkaj, musíš mi ho nechať. Ok, tak ja ti ho nechám, ja mám v ruke meč a idem ich fajtiť. Ok, oni nám dajú. To už je proste samozrejme. Ide. Nice, Oni tam boli dvaja. Čo je ale už? Kamo, keby ste videli tú moju obrazovku, ja som tam bol v tom. Reálne, ja som to dopadal, chápete? A tedy... To není možné. Kamo, ale tak to čo bolo? Ty si mi tu ale prichystal dobrú cestičku. No ja som presne tam, ty... Krista! My sme tam obidva Ale ja som reálne do toho úplne padal. Ale už som ten bod už mal mať. To není možné už. Jedna výhra, dve prehry, ne? No. To není možné, fakt. Ok. Ide a dá nám gól. Ne. Let's go! Yes! Kamo, ja som mal proste loading a potom, že ok, ty si dal ten gól. Nice. Toto bolo pekné. Pekne. Cením. Ok, ale kamo, mne extrémne ide ísť po tých bokoch, ale prečo tu je random proste blok modrý? Kamo, to sú dementi. Yes! Som tam! Ty vole! Ok, chýba nám jeden bod, ideme teraz obidvaja. Hej, ideme obidvaja dnes teraz rašovať, proste naplno, ideme. Bum, ideme, 3, 2, 1, Lolo, XD, Idú, ale myslím, že iba jeden z nich je proste dosť blízko, ten druhý... Let's go! Ty si to dal? Hej, dal som. Takže 2 body za jednu hru, ok. Ok, už mi to ide. Ok, takže ja som teda zaskoroval niečo, ale v tejto hre si zažieril hlavne ty. Hej. Ideme, rýchlo, ideme. Ok, dal som to. Ne, on ma hitol, typek ma hitol, on to kempí. No jak dal? Minecraft 6, 4, 2, 3. Pretože jeden to kempí a ten druhý rašuje. Jaj. Dobre, tak počkaj, ja kempím teraz. Ok, ja skúsim rašovať. Ale akože teraz náhodou som vyšiel trošku zo skillu. Ok, zastavil som ho. Ok, idem, prosím, zdrž ho. Ne, to sa nedá. Yes! Jo, ty vole. Ok. Tak to bolo tesné. Toto bolo... Je to 1-1 ľudia. Toto bolo akože do Sigma. Títo sú akože dosť silní nepriatelia náhodou. Oni sú dosť silní náhodou. Ok, teraz sú dosť rýchli. Dobre, ja som ho zabil, nice. Zabil si ho, ok, let's go, zabil si ho. Sigma. Ok, poď, idem. Sigma. On je tu. Ne. Yes! Hej. Ok, ja idem to... Oni tam boli na mne dvaja, oni tam reálne na mne proste boli dvaja a ja som ich nejako obklúčkoval a proste som spravil Sigma movie a proste vyhral. Sigma on the wall. Idem. Yes! Kamo, tak ok. Kamo, tak toľko energie, koľko sme dali do tohto videa. Ok, ale akože teraz sme to dorovnali. To naozaj cení, myslím. To bolo asi koniec tohto videa, vieš? Hej, ja si myslím, že toto už by sme mohli ukončiť. Ok. Tak ja teda dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak samozrejme, že nezabudnite na like, odber a zvonček. Orangeov kanál máte taktiež v popisku. Ok, díky. A ak chcete viac podobných videí z minihier, tak nám určite napíšte, ja sa budem len tešiť. Toto ma dosť bavilo, trošku som to moc prežívala si, ale to nevadí. Počkaj, vidíme ďalšiu hru. Ok, tak ešte si zahráme vo skrine jednu hru, ale to už bude z dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo a ahoj! Čus!